Unikátne jedinečné fotky maskovaných mimozemských lodí a pravda o vesmíre. Tieto fotky sú priamo od hnutia odporu. Hnutie odporu, kde je Kobra hovorcom, oslobodzuje Zem od chazarskej mafie a temných síl. Hnutie odporu dostalo príkazy od Galaktickej konfederácie síl svetla, aby vždy, ak sa ich mimozemské lode objavia po celom svete, aby ich fotili. Väčšinou sa musia tieto lode maskovať, aby ich tupé ovce, čiže nevedomí ľudia, nevideli priamo a aby nehrozilo priame nebezpečenstvo zostrelenia kabalov, teda iluminátmi. K fotkám UFO, ktoré sú maskované, prikladám od hnutia odporu aj fotky z vesmíru, bez podvodov a bez retušovania, ako to robí celý život NASA. Takže každá jedna fotka je unikátna a vzácna. Medzi tými fotkami je aj jedna, kde hnutie odporu ukazuje jednu svoju mimozemskú technológiu. Na záver chcem uviesť fakt, že hnutie odporu hlási, že mesiac je presne široký iba 3476 km. Je to umelé teleso k Zemi privezené a ukotvené mimozemskými kvantovými technológiami. Alex Collier, kontaktér rasy Andromedánov, o tom prednáša už celé roky. Jeho videá sú všade a hlavne na kanáli YouTube. Takéto veci sa vo vesmíre dejú stále, ale ľudia sú klamaní cez médiá a cez školy od narodenia až do smrti a o takýchto informáciách sa nemajú ako a skadiaľ dozvedieť. Slnko na fotkách nie je, ale ako spomínam, ani slnko nie je tým, čo nám hovoria cez vedu. Slnko je plazmatický, hyperdimenzionálny portál, prepojený s galaktickým centrom. Slnko žiadne teplo nevydáva. Všetko je to podvod. Slnko vydáva elektromagnetické vlnenie, ktoré prechádza atmosférou a atmosféra ho premení na teplotu vo vnútri planéty. Takže ako na slnku nie je teplo, ako nám hovoria, takisto nie je teplo ani na Merkúri, kde nás klamú, že teplota by tam roztavila olovo. Na Merkúri je rovnaká teplota ako na Zemi, pretože ich atmosféra modifikuje toto elektromagnetické vlnenie. To isté Pluto. Nie sú tam žiadne mrazy, ako nám hovoria o Plute. Je tam rovnaká teplota, pretože sa to vlnenie modifikuje na vhodnú teplotu. Takto je to u všetkých planét. NASA dezinformuje ľudstvo. Vyrába retušované fotky a likviduje pravdu. NASA je založená sociopatmi, ktorí ovládajú celú Zem a každý ich pozná pod menom chazarská satanistická mafia, alias sionisti alebo ilumináti. A práve títo sociopati vlastnia všetky korporácie na Zemi, ako aj médiá, banky, Svetovú zdravotníckú organizáciu a iné. Tak je pre nich takto veľmi ľahké manipulovať ľudstvom, ak hlásia cez médiá a cez školy iba to, čo oni chcú. To, čo urobili s ľudstvom ilumináti, že ľudstvo tápa v tme, v nevedomosti a v utrpení, sa nedá inak nazvať ako totálna fyzická, ekonomická aj duševná genocída proti ľudstvu. Za to ich čaká iba jedna odmena, a to je poprava a vymazanie ich existencie raz a navždy zo Zeme. Víťazstvo svetla.